Obyvatelia sídliska v Senici sa konečne zbavili zápachu, ktorý sa šíril z jedného z tamojších bytov. Susedia, ktorí žili v odpadkoch, sa totiž odsťahovali. Po neúspešných sťažnostiach na úradoch pomohlo paradoxne nešťastie manželov. Majetok pani Marečkovej, ako to ona nazýva, putuje do kontajnera. Napriek tomu, že Marečkovci majú iba jednoizbový byt, toto je už druhý kontajner, ktorý sa podarilo naplniť. Zatiaľ, čo sa pani Marečková rozhorčovala a mladým mužom, ktorí byt vypratávali, nadávala, jej muž si sadol na lavičku pred dom, ako by sa nič nedialo. Prečo ste tam toho mali toľko? Lebo sme išli z trojizbového bytu sem a za tých 5 rokov trošku niečo si... Už v septembri minulého roku sme vám ukázali ich byt. Vtedy sa do nedalo vstúpiť, iba málo kto zvládol nie zápach, ale smrad, ktorý sa odtiaľ šíril. Muchy také veľké cez zimu. Je to hrozné, je to strašné. Oni nič nerobia, len chodza nakupovať do kontajneru, denne. A ako kontajner vyzeral aj ich byt. Smeti siahali až po strop. Pri vstupe do bytu ste sa nemali kam postaviť, ale dnes už je všetko inak. Marečkovci on totiž prišli. Kvôli 80-tisícovej pôžičke, ktorú sme zobrali neuvážene. Keďže ju nezvládali platiť, prišli o byt. Ten už má nového majiteľa a rozhodol sa všetko vyhodiť. Manželia Marečkovci sa zrejme uchýlia ku svojim príbuzným. Z Osenice Marian Homer, televízia JOJ.